Tak počúvajte. Ak chcete zvýšiť svoju inteligenciu, nemusíte sa spoliehať len na školské vzdelanie alebo čítanie náročných kníh. Existujú jednoduché techniky, ktoré môžete zaradiť do každodenného života a postupne si tak zlepšovať myslenie, pamäť aj schopnosť riešiť problémy. Tu je niekoľko praktických spôsobov, ako na to. Prvým krokom je pravidelné precvičovanie pamäti. Skúste si každý večer pred spaním v mysli prejsť všetko, čo ste sa počas dňa naučili. Od nových faktov až po zaujímavé rozhovory. Tento jednoduchý zvyk pomáha upevniť informácie v mozgu a zlepšuje schopnosť si ich vybaviť neskôr. Dôležité je tiež obklopiť sa rôznorodými názormi. Hovorte s ľuďmi, ktorí majú iné pohľady na svet, diskutujte s tými, ktorí nesúhlasia s vaším názorom. Takéto rozhovory vás donútia prehodnotiť vlastné postoje, premýšľať z iných uhlov pohľadu a rozšíria vaše obzory. Ďalšou dobrou technikou je pravidelný čas v tichu. Každý deň si nájdite aspoň 5 minút na úplné ticho. Bez telefónu, bez hudby, bez rozptýlenia. V tomto stave sa mozog môže voľne sústrediť, prepájať nápady a nachádzať nové riešenia problémov. Možno sa vám to zdá jednoduché, ale práve v tichu dochádza k najväčšiemu mentálnemu rastu. Zaujímavým spôsobom, ako posilniť logické myslenie, je premýšľanie odzadu. Skúste sa na problémy pozerať opačne. Začnite s konečným cieľom a premýšľajte krok za krokom, ako ste sa k nemu dostali. Táto technika vytvára v mozgu nové prepojenia a trénuje schopnosť plánovať efektívnejšie. Jednou z najlepších metód učenia je učenie iných. Vždy, keď sa naučíte niečo nové, skúste to niekomu vysvetliť. Napríklad ako ja teraz vám. Ak to dokážete podať jednoducho, znamená to, že ste tomu skutočne porozumeli. Tento spôsob nielen zafixuje nové poznatky, ale zároveň posilní vašu schopnosť vyjadrovať sa a analyzovať informácie. Mozog potrebuje pestrú stravu, preto mu doprajte pravidelnú mentálnu výzvu. Každý deň si nájdite čas na niečo, čo vás trochu potrápi. Môže to byť čítanie náročnejšej knihy, riešenie logických úloh alebo počúvanie podcastu na tému, ktorá je pre vás nová. Takto udržiavate mozog v neustálej aktivite a podporujete jeho rast. Zvedavosť je ako sval, čím viac ju trénujete, tým silnejšia je. Každý deň si vyberte jednu vec, ktorú budete skúmať hlbšie. Nemusíte hľadať správnu odpoveď, stačí sa pýtať a objavovať nové súvislosti. Tento zvyk vás naučí kritickému mysleniu a zlepší vašu schopnosť analyzovať svet okolo seba. Predstavte si, že sedíte v kaviarni a prinesú vám šálku dokonale našľahaného kapučína. Namiesto toho, aby ste si ho len vypili, vo vás prebudí zvedavosť. Ako vlastne baristi dosiahnu takúto krémovú penu? Začnete pátrať, zisťujete, akú úlohu zohráva teplota mlieka, aká je technika naparovania a prečo niektoré peny držia dlhšie než iné. Možno postupne pochopíte aj chémiu emulzií. Takto sa zo zdanlivo bežnej otázky stane príležitosť na učenie, ktorá nielen rozšíri vaše vedomosti, ale aj zlepší schopnosť analytického myslenia a riešenia problémov. Nakoniec vystupujte zo svojej komfortnej zóny. Skúste malé zmeny, ktoré narušia váš každodenný stereotyp. Používajte druhú ruku pri bežných činnostiach, sadnite si na iné miesto pri obede, vyberte sa domov inou cestou. Tieto drobné výzvy trénujú mozog, zvyšujú flexibilitu myslenia a zlepšujú schopnosť prispôsobovať sa novým situáciám. Ak tieto techniky zaradíte do svojho života, postupne si začnete všímať, že sa cítite bystrejší, rýchlejšie reagujete na nové situácie a efektívnejšie riešite problémy. Inteligencia nie je pevne daná. Je to schopnosť, ktorú môžeme neustále rozvíjať. Dajte mi vedieť do komentárov, ako sa vám darí. Ak sa vám tento obsah páčil, dajte tomuto videu like a nezabudnite sa prihlásiť na odber.